Zdravím vás, nachádzam sa na takmer vlastne na streche rezidenčnej budovy tu v Pattaji, nazývanej Edge. Nachádzame sa v Tajsku. A dnes sa pozrieme, čo sa nachádza dole. Minule sme to nestihli, tak pôjdeme zbehnúť do ulic. Tí, čo nevideli predchádzajúcu časť, tak v minulej časti som to tu celé ukazoval, že ako to tu funguje. Ja tu budem bývať zrejme mesiac, potom sa presuniem niekde inde. A toto vždy tak silne treba, lebo tu fúka vietor. Sú výrivky. A my sa ideme pozrieť túto priamo dole do ulic. Idem sa aj rovno nájsť. Veľa ľudí sa z vás ma pýta, aké je tu jedlo. A túto konkrétne po hentej ulici pôjdeme tu dole. Toto sú bary. Aké je tu jedlo? Koľko stojí? Je asi 32 stupňov. Takže ukážeme si ten život v tých uliciach. No a z tejto rezidenčnej budovy vidíte takto chránené sekuriťakmi. Sa presúvame do skutočného Tajska. A hneď môžete vidieť ten obrovský rozdiel, áno. Dá sa povedať luxusná budova. Luxusné ubytovanie. A hneď tu je takáto tajská kultúra. Máte tu hneď prvé bary. Oni majú také open air bary, čo my na Slovensku moc nemáme. Tieto psi, každý deň čo tu idem, tak oni to tak... Áno, tento akurát sa prebudil, ale oni to tak tri psi vedľa seba ležia a tá teta fú na mňa pozera, že prečo si ich kamerujem, ale to sú vlastne pouličné psi. Oni tu takto spia. V tieni. Takže mi povedal ona. Digital Dushback. Pozrite na to. A zase tá teta na mňa pozera. A? My takéto nemáme moc na Slovensku, takže pre mňa je to také exotické. A tu vidíte, tu máte Bali. Tu máte Bali, open air Bali, v noci to tu žije. Tu tancuje veľa dievčat tu je a snažia sa vás zavolať na drink. Oni sú kvázi aj také promotérky, plus od vás pýtajú, aby ste im kúpili drink, ktorý je akože oveľa drahší ako ten váš, čo si kupujete väčšinou, to stojí až tak 4 eurá. A veľa z nich je ochotný s vami ísť aj kľudne na hotel, ak chcete, ak si zaplatíte, no. Tu majú takéto pouličné stánky s jedlom, ja toto popravde moc nejem, lebo ja mám zlú skúsenosť pred 2 rokov, kedy som niečo takto na ulici zjedol a bol som vypojený 3 dní v horúčkach a nejakú otravu jedlom som chytil. Môžete si všimať aj tú cestnú premávku, hej, toto není jednosmerka, toto je dvojsmerka a je tu docela veľká premávka. Tu máte ďalší taký stánok s jedlom pouličným, street foodovým, na motorke, určite si to prinese na skutri, odparkuje bar zde. Už ukážeme si aj v noci, ak vyzerajú tie bary. Oni to nemajú moc radi, natáčanie, hej. Lebo tie baby, všetky tie baby, čo sa tu nachádzajú, tak oni sú väčšinou nie utiaľto, ale z iných takých chudobných miest a oni sem prichádzajú za zarobiť si. Kvázi dá sa povedať, že väčšina z nich prostitúciou, no. A preto sa aj schovávajú, neradi sú na kamere, ale tak sú to verejné priestory a chcem vám ukázať, ako to funguje, ako to funguje ten pouličný život. Tu je ďalší taký bar. Tu som sa bol strihať pred pár dňami, tam môžete vidieť taký vyšší človek, vyššej postavy. To je ladyboy, proste chlap, ktorý má pindura, ale urobil si prsia, vlasy, dáva si make-up a tvári sa, že je žena. Nie, že tvári, ale chce byť žena proste. A hovoril mi dokonca, som sa na to musel smiať, hej. Že pýtal sa ma, odkiaľ som. Ja, že zo Slovenska. Že tam je aj Česko, ne? Že ja, že hej, že odtiaľ som mal frajera. A že 10 rokov dozadu, že fakt, a že odkiaľ. Normálne, že Brno povedal. Tak tomu aj verím, lebo kto by vedel, nejaký tajec, odkiaľ by vedel, že Brno, hej. Takže pozdravujeme niekoho do Brna. Zabudli sme sa spýtať na meno. Že Brne tuším nebol, ale zase do Dánska si ho niekto, že v Dánsku bol. A ešte niekde, tuším, v Nemecku, že tam si ho niekto odniesol. No a tu sa pôjdeme pozrieť až večer, lebo tu je to mŕtve. Ale o takých pár hodín to tu ožije a tu bude stovky dievčat. Pozrite, ďalšie také zo street foody.
Bali. Je to taký vtipný ukaz, lebo je tu veľa európskych dôchodcov. Oni tu dostávajú všelijaké... Oni sem chodia dožívať vlastne životy, tie dôchodcovia. A z dôchodku tu docela, z tých západných dôchodkov tu žijú docela kráľovsky. A čo využívajú potom tie mladé dievčatá? Takže tie kombinácie, hej, že proste šedivá 60-ročná hlava a 30-ročná, 20-ročná tajka sú tu na každom kroku. Hello, hello. Tak toto sú taxikári napríklad. Ah, oh, thank you, thank you. A oni vás takto vozia. Oni vás takto vozia na skutroch. U nás nemáme skutrové motorkárske taxi. Tu je to na každom rohu, hej. Takže máte tu potom aj tie bad auta, čo si zastavíte. To je také auto s korbou vzadu. Ono vás zastaví a za 10 batov vás odveze tým smerom, ktorým ide, no. Takže musíte sa aj opýtať a platíte až potom, keď vystúpite priamo vodičovi. A vnútri máte zvončeky, čiže on nemá zastávky, ale keď zazvoníte, zastane hoci kde, na tej trase, kde ide. Vidíte, Subway. Majú tu aj tieto západné veci. Family Mart, to je to večer. A opäť jedlo na každom rokoľku. Takže ak sa ma pýtate, či sa tu dá jesť, alebo čo sa tu dá jesť, tak tu jete na každom kroku. Aha, ceny, že 90 batov. 100 batov berme, že to je 2,50 €, hej, tak nejak si to zapamätajte. A na každom kroku máte možnosť sa kdekoľvek čo nájsť. A tu sa to bude viac menej striedať. Tu máte masážny salón, hej. Obyčajná masáž. Ďalšia. Obyčajná masáž, len urobia vám tam masáž nôh, tajskú masáž, olejovú masáž. Ono to nestojí veľa, masáž nôh stojí 5 eur. Masáž nôh stojí 5 eur na hodinu, zhruba. Taká tajská alebo celotelová masáž stojí okolo tých 8, 9, 10 eur podľa toho, kde, hej. Majú tu aj veľa lekárni, ale čo som chcel povedať, tu sa vám to bude striedať najmä na tejto ulici Pari, kde už sedia tí dôchodcovia vystavení, odpočívajú, a však čo budú robiť cez deň, hej, tak si idú odpočinúť. A potom tieto masážne salóny. A večierky a občas nejaké tie lekárne. Oni majú dosť veľa lekárne. Nechcem tak trúfalo povedať, že majú lepšie to zdravotníctvo ako my. Ale akože tie lekárne, čo tu vidím na každom kroku, oni majú aj niekedy aj 24/7 otvorené, čiže aj v noci. Nie je to ani nie špeciálne, hej. Proste a ďalšiu vec, čo som si všimol, hej, oni tie tajky, oni majú takmer každá jedna má strojček na zuboch. A vidíte tu ďalšie šedivé hlavy a balíky. A zmenárne taktiež máte na každom kroku, čiže toho sa to nemusíte obávať. Ale v bankách dávajú lepší kurz. Ale v niektorých bankách nezamieňajú vôbec, čiže na to si tiež dávať pozor. Treba dávať pozor. Ešte vidíte zámeňal ten bar. Je už je plno všelijakých angláno. Máme ďalší bar, ktorý sa chystá na večer. Ináže nejaká 1-2 hodiny po obede. Slnko zapadá 18:30, čiže pred tým západom slnka sa to tu začne babami naplňať. No. A za to môžete vidieť McDonald's a ďalšia masáž. Health masáž, VIP. Kebaby, kuracie, takéto veľké masy mesa. Ďalšia zmenáreň. Prenájom skútrov. Skútre si tu prenajmete tiež za úplne za facku, len ja to neviem šoferovať. Tu sa jazdí po ľavej strane, v Tajsku, a nechcem to ani riskovať, lebo čo som pozeral tie čísla, tak takmer až 6-násobne viac úmrtí na cestách je v Tajsku ako u nás. Takže to je obrovské číslo, hej. Keby som bol niekde na vidieku, tak možno. No. A tuto som chcel aj ísť, Street Town. Ale pozerám, lebo toto je taká štvrť, kde sa dá nájsť. Ale ja som tu bol niekedy v noci. Teraz mám pocit, ako keby to tu bolo zatvorené. Čo? Cannabis food? To je zvláštne, tu predávajú nejaké... Poďme sa pozrieť, že či tu niečo majú. V noci to tu žije, hej.
A vyzerá, že teraz ešte nie. Čo tu máte? Vidíte, tu máte Doner Chicken za 90, to je menej ako 2,50 €. Čiže kurací kebab, ten... jak sa volajú tie lamy, alebo čo to je? Jahňace, či aké meso. Všetko to stojí tak do 2,50, 2 €. Aha, no tuto už máte Doner Plate Chicken, čiže keď chcete oni kurací tanier, tak už to stojí tak 4 €. No. A toto je tiež také pouličné. Ale výhoda tých pouličných, že sú lacné, je to chutné. Len hovorím, že ja sa bojím tej otravy. Čo akože nie je nejaký veľký problém, ale vás to vypne na 3-4 dní. Takže v noci, keď prídete neskôr, tak na túto stojí, konkrétne na tejto ceste stojí množstvo prostitútok. Takže aj preto tu tie biele hlavy chodia. 7-Eleven, to je večierka, tí, ktorí nevedia, ktorá je aj v USA, aj tu. Tu je fakt na každom kroku. Snad na 200 metrov už bola asi štvrtá večierka, hej. A bary. Jednoducho, toto je také party miesto. Táto Pattaya. Sem tu nevidíte veľa európskych žien, tu viac menej iba tých chlapov, hej. A vo vyšších ročníkoch. Ten Bangkok má jednu takú nevýhodu, že tam není more. Tu máte hneď more. Čiže keď chcete ísť na more, alebo tu oproti na ostrov, alebo na pláž, tak máte kam ísť. A táto Pattaya je možno aj kvôli tomu taká populárna, že je to taký mini Bangkok, by som povedal, v niektorých veciach. Máte tu zopár mrakodrapov, a máte tu ten nočný život dobrý pre tých, čo to obľubujú. Aha, toto je ten bat taxi. Tam si sadnete a vezete sa. Potom zaplatíte šoférovi 10 batov, čo je... 10 batov je koľko? 25 centov, tak nejak. Dobre som to vyrátal. No tak, snáď som to dobre vyrátal. Ešte vidieť, no. Opäť ďalšie bary. Bary. No, najhoršie, že ani tí chlapi to nemajú radi, keď tu niekto beha s kamerou. Čo keď ich niekto na Slovensku náhodou stretne. Tento ma skoro zrazil teraz, ale... Ste krásna reštaurácia. Toto. Mnoho tých miest tu istým spôsobom vlastnia nejaký zahraničný ľudia. Vidíte, on teraz zaplatil tomuto taxibát šoférovi a idú ďalej. Máte ďalší bar. Ten vlog, kedy to natočíme v noci, tak to sa pozrieme. To dám do inej časti. Dneska si chceme ukázať, ako to vyzerá cez deň. Tuto ďalej ja už som nebol. Čiže na týchto miestach ja už som prvýkrát. Momentálne, kde sa nachádzame. A neviem, čo tu môžeme čakať. Táto ulica sa volá ináč Soj Bukao. Dám to do popisu, lebo zase som zabudol ten presný názov. Ale Soj Bukao sa mi zdá, že to vyslovujú. Hello. Thank you, ok. Vidíte, ďalší 7-Eleven na parku, v kúskoch metrách, ďalší 7-Eleven. Ak chce niekto žiť tu veľmi lacno, tak tie 7-Eleven, tam cez tie 7-Eleven sa dá žiť. Jesť, lebo oni tam majú tie mikrovlnky, aj tie toastovače. Tam máte veľa takých jedál, že kura s rýžou a dressing, bravčové s rýžou, dressing a hamburgre a toasty. A oni vám to tam hneď uvaria. A ono to stojí väčšinou tak 40 batov, čo je fakt nízka suma. 40 batov.
To je koľko? Proste to je nejaké euro, by som povedal. Cez euro, no. Euro 20. A nájde sa pomaly na celý deň. Ďalšia zmenáreň. Predávajú kvety, banány. Oni tie banány majú také menšie ako u nás. U nás toto sú také tie skutočné banány, čo reálne dakedy boli na stromoch, ale aj sú, ale my, čo máme tie veľké banány, tak to sú, ak sa nemiem, také vyšľachtené už, také, že už človek tam zasahoval do toho vývoja, aby boli väčšie, aby jeden strom ponúkol viac ovocia. Piva tu stoja väčšinou 55-65 batov. Piva sú tu drahšie ako u nás. Taktiež tieto McDonaldy a Subway a všetky tieto zahraničné značky, to je buď tak rovnako drahé ako u nás, alebo trochu drahšie. Kdežto v zahraničí tieto McDonaldy a Subway patria medzi najlacnejšie jedlo, tak tu kvázi patria medzi to drahšie jedlo. Ale dáte si tu kľudne také menučko za 5 euro, ale to už je kvázi drahé. Vidíte, tu je veľa masážnych salónov, no. A ešte, čo veľa ľudí využíva, hlavne tých zahraničných turistov a chlapov, okrem toho, že sa viete v tých masážnych salónoch vymasírovať, veľa žien je aj pre prostitúciu, čiže keď im ponúknete sumu, takže sa viete s nimi dohodnúť a zoberú si vás ďalej, hej? Ďalej, akože hore tam do miestnosti, hello, a tam môžete mať to, čo chcete, no. Nech je trochu ľúto, lebo fakt tie sumy, čo tu zarábajú, to je smutné, no. Vidíte, nekončiaca ulica barov. Toto je jedna z viacerých, je tu viacej takýchto ulic. Ďalšia. Si môžete sadnúť na pivečko, do chladku, pozerať a čakať, kým prídu baby, ktoré prídu. A oni sa prakticky o vás dostupujú, tie baby. Nemusia to byť ani prostitútky, ale aj také, čo tu pracujú napríklad v normálnom biznise, ja neviem, v reštaurácii, v cestovnom ruchu, v bankách a tak ďalej, tak oni sa tiež prakticky o vás bijú, no. Pretože tie ich mzdy nie sú boh vie čo. Tu máte, neviem čo je toto, ďalší, vidíte, oni sa hanbia, tie baby. Hneď videla kameru a ďalší 7-Eleven. Ten 7-Eleven tu veľmi dominuje. Ďalší masážny salón. Preto to je Tajsko, akože masážna krajina. Kde vlastne... Aha, a toto sa mi páči. Vidíte tam ten zadu človek, jak si tam leží? Proste masáž. A leží si tam, pozera na ulicu. U nás je tá masáž úplne niečo iné. Vás zatvária do miestnosti, kde vás jeden masér masíruje súkromne, alebo masérka. A tu si láhnete, vedľa seba kľudne môžete aj ležať 5, 6, 7 tam. A pozerať do ulice, čo sa deje. Aj pivo si tam môžete doniesť. Niektorých som zažil, že bude zakázané rozprávať, ale viackrát už sme sa rozprávali a nebol problém, hlavne keď sme tam boli sami. Takže tetovania tu tiež fičia vo veľkom, na každom kroku pomaly. A tu už to vyzerá tak mŕtvejšie. A opäť tajské taxíky, Bat Taxi, Bat, to je tá ich mena. A vidíte, tuto ide človek s Coca-Colami. Keby som ho zastavil, môžem si rovno od neho kúpiť. Asi ma ukamenujete, ale vybral som si Subway. Yes, yes. Už som dojedol, idem si dať kávu a trochu tiež porelaxovať a popozerať, čo sa tu deje, lebo je taká rušná ulica, že furt máte čo sledovať. Prešla nejaká hodina. Môžete vidieť, že už to začína ožívať v Tritowne. A už aj baríky sa otvárajú. Napríklad tento koktail car. Tam ďalšie. Poďme sa pozrieť touto ulicou.
som taktiež ešte nebol. Toto je tá klasická Pattaya, no. Proste open air bary, reštaurácie, skútre, rušno, bezpečno, lacno. Ďalší taký mini raj pre starších chlapov, ktorí dostanú to, čo by v Európe napríklad nedostali. Máte biliardový stôl, posedenie. A všetko tu beží tak na 10 až 30% by som povedal, pretože stále ten COVID musíte, opatrenia sú tu stále nejaké, akože je povinnosťou, čo viem, nosiť rúška aj vonku, ale neveľa ľudí to dodržiava. Ja non-stop mám vonku, nemám rúško a doteraz som nedostal žiadnu pokutu, aj pred policajtmi som išiel, takže vyzerá to podľa mňa, nie je to až také striktné, no. Dokonca som počul, že tu na Pattaye je bežné, keď ľudia treba schodia na červenú a nikto to tu nerieši. Že Bangkoku sa to rieši, občas dajú aj pokutu za to. Že tam je skôr podstatné, aby ste nenabúrali, no. A ináč to nerieši. Že tí bohatí ľudia, čo tu dávajú do toho peniaze, to tu pekné robia, no. Toto ich musím pochváliť. 99, čo toto máte? Jedlo veľké za 2,50, za 2,50 €. No a čo sa týka k tomu ubytovaniu, je tu veľa takých aj malých hotelíkov, takých skromných. A tam môžete bývať už za nejakých 100 € mesačne kľudne aj. A dokonca som tu našiel takto, keď som sa prechádzal, hej, tam vzadu vidíte napríklad, že laundry, že pranie, že vám tam operú veci, na druhý deň si pre ne môžete ísť. A takto sa tu nachádzajú aj také, ja by som to nazval guesthousey, a tam som našiel dokonca ceny, že 3000 batov na mesiac. 3000 batov je 82 €. Čiže už ubytovanie na mesiac máte s tým, že vám perú periny každý deň, keď chcete, a čistia one, vašu izbu, vašu tú onu hotelovú izbu za 82 € na mesiac. To sú neuveriteľne nízke ceny. Rozprával som včera s jednou Filipínkou, jej teraz tiež dochádzajú víza, ona už je tu 3 roky v Tajsku. Filipíny sú, oni sú ešte také chudobnejšie ako Tajsko a veľa Filipíncov chodí sem do Tajska si zarobiť. A hovorila mi, že si ide predlžovať víza a že u nej konkrétne, neviem prečo u mňa to tak nepreverovali, vidíte len to na motorke, koľko metel nosí a všetkých letených košíkov, tak jej preveruje aj zdravotný stav predtým, ako jej dajú víza, čiže napríklad nemôže mať ani žiadne pohlavné choroby, čo mi hovorila. A opäť. Ešte je stále veľmi skoro na to, aby to tu žilo. Koľko je hodín? 3:30 po obede. Po takú hodinu a pol to tu bude plné už, myslím. Chang je populárne tajské pivo, respektíve pivo, čo tu najčastejšie fičí, alebo ešte Tiger. Či naozaj tajské, to nechcem hovoriť, lebo to neviem, ale predáva sa tu najčastejšie. Jedno z najčastejšie predávaných pív. Buzim Pattaya Bar. Tu niekde by mal byť aj oný klub, tento mi normálne ukazoval, že ho nemám natáčať a schovával si tvár. Tu niekde by mal byť aj bar s bazénmi. Ja sa mi možno neviem, či to nie je dokonca aj tento, ale tam by som sa tiež chcel dostať a natočiť niečo o teho. Ako si môžete všimnúť, tak tu dole je rušno a preto ja bývam hen tam v tej vysokej budove, tá rezidenčná, kde sme začali ten vlog, a tam hore na bazene úplne ticho, kľud, a keď sa chcem zabaviť, tak zídem iba dole a hneď tu mám zábavku postarané. Takže pozrieme si ešte túto ulicu a už asi ukončíme video, keďže už je zrejme dosť dlhé. Pozrite, takéto domčeky sú tu. To je tiež možno nejaký mini hotelík, alebo čo to je. Ďalšia masáž, hej.
toto sú nejaké pôvodné stavby, tak to tu nejak pôvodne bývali tí Tajci. A potom to nejak nejakého postupom času sa stalo takéto, taká turistická destinácia obľúbená, vyhľadávaná. Teda iba pre istú sortu ľudí, istú sortu turistov. Že prakticky, keď sem bývate, prídete bývať na dlhodobo a ste treba ešte aj ten dôchodca s celkom dobrým dôchodkom, nejak ten slovenský, ja si pamätám, moja babka ešte keď žila pár rokov dozadu, tak tuším mala 320 eur dôchodok. A z toho by ste tu akože vyžili, ale nejak by ste si nemohli vyskakovať. Ale teraz si predstavte nejakých Nemcov, čo sem prídu a majú, ja neviem, 2000-3000 eur dôchodok. Hej, keď sa zoberete, že tam v tom výškovej rezidenčnej budove celkom pekný apartmán, síce maličký, stojí 500 eur na mesiac. Hej. Priplatíte si za 800, už žijete extrémne luxusne, už som povedal. A dole všade okolo vás úplne nízke ceny. Takže máte tu teplo, lacno, pláž, slnko, máte furt čo objavovať. To si presne ukážeme v ďalších vlogoch, čo môžete objavovať. A preto ja si myslím, že Tajsko je jedna z ideálnych destinácií na nejaký trebárs aj home office, alebo presne pre tých dôchodcov, že tu dožijú. No. A voči, na Filipinách som ešte nebol, ale voči Filipinám je to, že vraj o mnoho bezpečné. Ja to môžem porovnať s Dominikánskou republikou, tak čo sa týka tej bezpečnosti a že furt dávať si pozor na to, či vás niekto okradne alebo neprepadne, tak to je rozdiel obrovský. To je, by som povedal, že bezpečnosť na 9, 10, na stupnici od 1 do 10 a tam je tak na 2, hej, čiže... A to platí aj o treba z Mexiku, Južná Amerika. Ešte vidíte ďalšie nejaká rezidenčná budova. Predpokladám, že opäť majú bazén na streche. Celkom dobrú výhľadku. Môžete si tu prenájať aj auta, car rent. Len potrebujete tuším ten medzinárodný vodičák si urobiť. A čo som sa informoval od nejakého Slováka, čo tu žije 20 rokov, tak ti hovoril, že ceny sú okolo 30-40 eur na deň pre nájom aut. No. Že toto je taká hlavnejšia cesta. A... Tento vlog by sme tu podľa mňa aj mohli ukončiť a v ďalších vlogoch si ukážeme nočné životy, party miesta, party bary v noci, keď to žije, keď je tam veľa žien. Bude to ťažké, lebo táto kamera, ktorú teraz mám, nie je dobrá do tmy. Budem to musieť zrejme točiť cez mobil. Mobil má výhodu, že oni, keď točím cez mobil, tak si myslia, že to je iba také videjko pre mojich kamarátov, hej, alebo pre mňa. A vtedy sa až tak neutáčajú tie baby, no. Nehambia. Oni sa prakticky nemajú prečo obávať, lebo to ja to robím pre Čechov a Slovákov, čiže ich rodiny to nejak neovplyvní, ale koniec koncov tie ich rodiny aj tak vedia, čo tu robia, pretože im posielajú každý mesiac, oni sú to tak naučené, posielajú každý mesiac tam do tých chudobných častí, kde bývajú rodiny peniaze a z čoho môže tak baba tak veľa zarobiť, že pošla 400 eur mesačne domov. Oni to dokonca vedia, tie ich rodiny, a ešte ich tam aj dokonca posielajú, takže... Ale asi je to nepríjemné, neviem z jakého dôvodu. To sa asi aj zistím, lebo celkom ma to zaujíma. Takže ja sa s vami lúčim a vidíme sa v ďalších vlogoch. Čaute!